Do danej poblížky na obecný transportéro. Obecný transportér sa dostáva do minú. Pomalý smeruje, keď bezpečný páchateľovi, ktorý sa ukrýva v lese, ťažko prístupnom teréne. Pomalý sa k nemu blížia chráneným obrneným transportérom. Pohotovostný policajný útvar je nevyšší útvarom krajského riaditeľstva stále ozbrojený a nebezpečný páchateľ s malým spolupláčom. Sú chránení obrneným transportérom. No, ale máš slavý mobil, ty kokso. Ja máš 5. Ja mám tu za sebou, som zobral šunku. Ty mohol hovoriť to N95, Hej. 9,1. N95. Obrnený transportér sa nastavil, ale palba nebezpečného muža ešte nie. Maťo. Teraz sa stiahol, ukrýva sa v dome. To je dobře. Na to príde reakcia príslušníkov Moldovského policajného útvaru. Predvaj tam, ne? Zaujímajú svoje pozície, a to najmä na tej strane domu, kde nie sú okná alebo dvere. Spolu sa dostáva pyrotechnik. Potom boli použité pyrotechnické prostriedky na oddiel dezorientácie páchateľa. Vidíte z jednej strany, Škoda, že máš také slabé kde nie sú dverami okna. A z druhej strany sú iné dvere taktiež, ak spolu príde opäť pyrotechnik. Jeho úlohou bude upáliť dvere do domu, ktorom sa nachádza ten nebezpečný a ozbrojený páchateľ. Je to tam! Dvere boli odpálené, vychádzajú do krúta. Keby je dať, čo bolo? Tam kolegov vyjistí vodu. Asi zrstva. Čo tu roky to platí, že? No, piesť. No vidíš, už sa vytiahli. Nebezpečný muž je spacifikovaný a ozbrojený. Áno, to by si nás slúži veľký